Tak vieš, ako už celkové beriem, že vlastne šport a pohyb a ďalšie veci je to môj životný štýl, súčasť toho. Takže samozrejme prispieva k tomu zdravotný stav, sú tam nejaké problémy, sú tam možno nejaké prestávky aj zdravotné jedno s druhým, ale vieš, tej dlhovekosti, no tak neviem, vieš, možno mám trošku šťastie aj na to, že vlastne neprišli nejaké väčšie problémy, myslím, zdravotné a není to niekedy jednoduché, ale snažím sa, aby to bolo nie že v tej elite, ale aby som sa mohol hýbať a podať nejaké tie výkony v rámci či už moje kategórie, či už bežecké, lebo už možno aj vnímaš, alebo aj vidíš, keď ideme behať, tak už vlastne beháme nejakých veteránskych kategórií, alebo keď sa pohybuješ, tak už je tam nejaká kategória C, sa mi zdá, nad 50, hej, takže s tými mladými, ale aj pri behu tých mladých niektorých ponáhaňame, alebo predbehneme, alebo vlastne sme tam niekde vpredu, ale vlastne celkové, vnímam to tak, že hovorím, buď trošku človek má aj šťastie, že ten zdravotný stav je celkom fajn a vlastne možno aj to, tá športová minulosť,